Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Kodiri. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia, stredná úroveň. Začínam novú kapitolu menom zobraz zoznam filmov. Vytvárame filmovú databázu a chceme zobraziť zoznam filmových titulov užívateľský privetivom formáte. A ten užívateľský privetivý formát vyzerá tak, že máme názov filmu, v zátvorke rok jeho uvedenia a potom režiséra. Po texte režisérom bol. Máme tu komponent filmy a tu máme atribút list. A ten atribút list je vlastne pole objektov a k tomu sa dostaneme cez vlasy ako vlastnosť toho objektu vlasy a namapujeme každý prvok toho pola, čiže každý objekt na odstavec, ktorý musí mať kľúč. Také je požiadavka React.js, keď máme nejaký zoznam, tak aby React.js dokázal s týmto zoznamom ľahko pracovať, vymazávať prvok zoznamu, pridávať prvok zoznamu, tak potrebuje kľúč. No a pretože sme ako keby v HTML, ten kľúč musí byť v množinových zátvorkách a ako kľúč sa hodí názov filmu, pretože každý film by mal mať iný názov. Takže máme ten kľúč. No a teraz ideme na ten zobrazený text. Potrebujeme najskôr názov filmu a potom v zátvorkách rok jeho uvedenia. Takže tu musí byť buď táto možnosť, alebo táto. Bude to táto možnosť, lebo potrebujeme názov filmu a v zátvorke roku vedenia filmu. Tu máme v zátvorke režiséra. A navyše nie je tu taký formát, aký by som očakával. Takže dáme túto možnosť. Dáme to otestovať a očakávame konfety.